Dobrý deň, ľudia, vítam vás, kúze, dneska budeme asi hrať Left 4 Dead. Poslednú kampaň, ale hovoril som, že posledná bude tá ona, jak sa tomu hovorilo. Death Toll, ale nie, spravíme to DLC kampaň, tú bonusovú kampaň. Sacrifice, čož dám na dve časti, poďme na to hneď teraz, bo tá... Lebo prvé dve levely budú dosť dlhé. Dva, tri levely v tejto kampani. Poďme na to, tam je shotgun a poďme na to. To rýchle, rýchlo to budem hrať, zoberiem si medky. Mieli prvé dve levely. Takže toto bude posledná vec, čo spravíme. Posledná kampaň, po ktorú mám dohranú, dá sa povedať na 100%. Single player teda. Takže to je super, to je fakt super inač. Dostal som aj prvý damage, to nevadí. Prvý damage, to nič není. No. Bum, poď, preč, kumbe. Zabaj tu. Ďalší damage, ale to nevadí. Ten damage nevadí, ten damage nevadí. Sú nejaké zombíčky, dáme headshot. Nedali sme headshot, dali sme headshot. Headshot, nedal som, nevadí. OK, to nejaká ona. Taký flower, či čo. Na tú kove flower. Dobre, dáme si screenshot na miniatúru videa. Zabijem tohto pištolou. Jak spadol dole. Hej no. A dneska by som sa naučil ten Scarface potom neskôr. Aj Call of Duty 4. A Call of Duty 4 neviem ako spravím, bo chcel by som to na PlayStation 3. A uvidí sa, čo to dneska spravím. Ale to Sacrifice dám. No. Ale Sacrifice, prvé dve levely sú ľahké celkom. Ale potom príde tretí level. No a tretí level je impossible na normálnu obťažnosť pre mňa. Impossible je to single player, na multiplayer je to ľahké dať na normálnu obťažnosť. Len bohužiaľ som teda tankovia a na single player to sa nedá proste. Musím na easy proste. Potom neskôr už. Dobre, takže Bill umrel, vyplašil čarodejku, mne to je úplne jedno. Vyplašil bičku, aka bičku. Dáme headshot, či ne? Dal som headshot, tuším, hej. Aj tuším na navyše detaily teraz. Zase, lebo minulýkrát som to sekala tá hra, zistil som čím to bolo. No, vo videu som nesekalo, ja som teraz točil túto hru, pred chvíľkou som to sekalo. Som zistil a už by sa nemal sekať tá hra. Takže tak, no, sa to sekalo vo videu, ja som musel druhýkrát točiť. Ale nespravil som aj prvý video, som nespravil, takže to je v pohode. Teraz sa sekala, keď som to hral normálne, som to hral na najnižšie detaily, no. A teraz mi tá hra ide na najvyššie detaily bez sekania. Lebo som ide... Bo jednu vec sme dal. Jednu vec som proste nedal. A to je boomer. By the way. Dal som boomera. Oh shit, well, fuck. A tam nejaký na ohni, nejaký zombo. Bude snažiť zabiť čo nás tých zombíkov. Takže nebudem vlastne robiť blbosti. To je prvé levely v tomto videu. Ale ešte sme aj v polovičke toho prvého levelu, takže budem musieť trošku pohnúť. Ešte mi je to úplne jedno, že koľko zombíkov zabijem vlastne. Ja som sa dohrať čo najrýchlejšie toto. Prvé dve levely budú v tomto videu a posledný level tam na budúce video. A budem sa snažiť spraviť na normálnu obťažnosť prvé dve levely. A aj tretí level spravím potom. Na normálnu obťažnosť, ale keď umrem dvakrát v tom onom, na normálnu obťažnosť, na poslednom leveli, tak potom to dám na easy. Keď umrem dvakrát, lebo to viem potom, že to potom nedám vôbec. Lebo to je fakt ťažký ten oný, na normálnu čas. Je tu tank, by the way, oh shit. Hej no, tank sa tu objavil, je tu. Medzi nami, retardami, dobre, ideme na to. Boom. Boom. Tank je tam, ale neviem, ako mám zabiť, keď nemám náboje. Ako nevyriešili tvorcovia. Je tam, sú náboje, ale nevadičku. Náboje, tam je zbraň normálne nejaká. Dobre, dáme týchto dole. Čo oni po mne idú, kámo. Tak mám dať, keď mám náboje. Prvá, ešte to mi moc nejde, teraz mi to moc nejde, lebo... Mňa tu není žiadna zbraň. Aha. Vidíte, to ja... Prečo toľko vec na mňa ide? Ľudia, to video má dislike, toto video. Už nejaký idiot povie, že, budem, že som v tej hre zlý. Lebo je to pravda, tak čo už, no. Nejdu iné levely, toto mi nejde nejakým tým spôsobom, ale to blbý shotgun proste. To je strašne neférový na použitie. Dobre, prvý rage mám, prvý rage. Som dole. Som inkapacitnutý. Mám rage prvý. Prvý rage normálne. Dobre ľudia, nejde mi to. Takže, bohužiaľ, keď som...
ale my snažiť nesrať sa na tej hre. Dobre. Hneď normálnu občiahnuť, hrajem single player, prvý level. Tejto kampane z troch. Ja sa nemôžem na tomto srať. Kurňa. Ale som na to sral kvôli tomu, že ja mi to vôbec nejde hrať proste teraz. Proste ja ne... Mi to išlo minulýkrát, tak prečo mi to teraz nejde hrať? Minulýkrát som celkom dobre to hral. To je fakt to shotgunov šitnou. Hej, táto shotgunov typujem, ježišmaria. Dobre, tá shotguna není dobrá na hordy. Vyistil, asi teraz to není dobrá na hordy, nevadí čo už. Sú nejaké vláčiky. Pekná atmoška ináč tá hra má. Máme sa ešte pištole, no a ten je boomer. Boom! Boom, boomer, až neviem počať shotgun, tá shotgun je retardovaná. Umrel ináč, Zoinka umrela. Kvôli tankovi. Bohužiaľ, tanka som nemohol zabiť, lebo som sa bál. Ja ho môžem zachrániť, aj? Oh shit, smoker zase. Neznášam toho smokera ináč, fakt. Fakt najhorší enemak, to je smoker, no. A tank, to je smoker a tank, to je najhoršia kombinácia na svete. Smoker a tank, a ešte plus k tomu, oné, boomer. To je otrasné, keď sa také šudie. Čo už. Máme oni tam. Explozívny barel, ničíme. Oh shit, well, oheň nevadí. To som si nejako neuvedomil. Ja to väčšinou viem hrať celkom dobre, len to ako nejde. No minulýkrát si videli, že mi to išlo celkom dobre, lebo minulú onu som dal bez downu, len teraz som mal už jeden down na začiatku tej mapy. To pretože to hrajem rýchlo, na rýchlo, takže 6 minút mi trval prvý level. 7 minút, no 7 minút dá sa povedať, 6 minút skôr. Áno, 5-6 minút trval prvý level, čiže prvý level bol easy, za chvíľu končiť. Ja až poznám tieto levely na spameč, takže tak no. Tam je boomer. Ja neviem, kde je ten boomer, keď ma ogrcal. On grca na vás, viete. Kde je ten boomer teraz? Není už? To je smoker ináč. Boomer je kde? Au! Kap. Boomera sme zabili, ja stipujem. Oh, nejaká lekárnička. Nech si zoberiem ešte oný Louis lekárničku. Nepotrebujem lekárničku, ja potrebujem iba to dohrať. A to myslím, že spravíme. Tam je Hunter ináč. Zabíte ho niekto. Zabíte ho niekto. Zabíte ho niekto. Zoinka zabila ho, okej. Okay. Máte, že aj mlieko tu mám. Dám sa také mlieko. Dobré mlieko. Dobré mliečko, mám rád mliečko. Takže idem sa kúknúť na jeden koniec z tej mapy. Tej mapy tohto levelu. Čo je tuto nič? Vyzerá, keby ten čo bolo. Už je nejaký zvuk, ale to neviem čo bolo. Tu budeš mať boomer. Tu bývajš boomer občas. O nové zbranie máme v sku. Zoberiem si M16. Zoberiem. A hej, až ten druhý level, až môžem failnúť ten druhý level. Druhý level som failol minulýkrát, keď som natáčal. Hej no. Jen teraz požiať tieto veci, že v druhom level budem použiať tú onu M16. Ale to je požiať z tej pištole. OK, sme dali. Ako by to až mala byť oné už koniec, hej tam je nejaký oný. Ja tu už je koniec, aha. Pre level, OK. Kde sú tí zombíci, tam sú nejaký, tam je nejaký jeden, ešte tam jedného. Dobre, stačilo. Takže ideme sem a im skúknem, že koľko tých zombíkov som zabil. Koľko som zabil, no, kúknem sa na to. 91, dobre. Za 10 minút som, za 9 minút som dal prvý level, čo je dobre. Druhý bude trvať nejakých 15, čiže to video môže mať tak do 30 minút, to video bude mať. Že môže to mať aj 40, môže to mať do hodiny, to môže mať v pohode. Ale rozhodol sa, že posledný level dám až oné v ďalšej epizóde. Je tá, no, tak sa proste rozhodol ja. Boom. Lebo ten druhý, ten tretí level bude dosť nadlho, no. Ten posledný v tejto kampane. To bude dosť nadlho, no. To je nejaká píča, vole. Taká pejča. Strčite klíče do píč. OK. Taký repík som dal trošku. Keď tu bola reference, tu bol odkaz na Peťana, lebo Peťan je super. On teraz hovoril, že strčite klíče do píč. Dobre, to je shotgun, neviem brať shotgunu.
Iba keby si náhodou umrel v druhom leveli, to potom shotgun bude musieť zobrať. Aby sa nemalo stať, no. Áo, Hunter! Nešak, až tam bude. Nevidel, že tam aj bol. Také headshoty dám aspoň. Keď už nič. Dobre, ale sme nejaké. Boomer ma až okrecal, to už mu vadí šou. Zlají na mňa teraz, nevidím ich ani. Ako odsunú ľudí. Ináč, najťažšia ona vec na Left 4 Dead-e. Akože Left 4 Dead je ľahký, hej. Všetky sú ľahké, na normálnu obťažnosť. Ale... jeden veľmi ťažký level bol v dvojke. Najťažší level bol. Alebo to štvrtý level Dark Carnivalu. Dark Carnival si určite niekedy zahrajem. Keby došiel Left 4 Dead 2. Až na budúci mesiac bude dvojka. No a to bolo dosť ťažké, lebo tam bolo strašila zombíkov. Oni sa stále respawnovali. A na hard to bolo impossible. Spávam, na hard to bolo rage jak svinia. To bolo fakt ako, že som nemohol ani hrať. Lebo odsud došiel do izby. Zobral počítač kvôli tomu, že sa na tej hre sral, no. A to bolo 4 roky dozadu, keď som hral ten Dark Carnival, ale to bolo dosť ťažké, no. Dark Carnival, neviem, ako to dám, keď to budem hrať Left 4 Dead 2, to je dosť ťažké. Ten 4. level Dark Carnivalu. Bol impossible na hard. Ale som to dal na hard, akože nakoniec, ale nejakých 50 pokusov minimálne som mal. 50, hej. Akože to aj ne... to nie je aj vtip, to 50. To... ja som fakt mal toľko veľa, oné... pokusov, no. A Bill je tam dojebaný trošku. Bill... tam je smoker niekde, ja neviem kde. Ja som zachránil ho, že vraj, ale... nemôžem tam zrevivnúť, lebo je tam výčka. Čo mi sa tí boti ho revivnúť toho Billa. A je tam výčka, bohužiaľ. Ja sa výčky celkom bojím, inač, popravde. Mám si ďalší pain pill. Aha, zvojinka vyplašila fakt tú tónu, hej. Well, čo iného som mohol čakať. Tí boti sú tak retardovaní pre boha. Nej vtipné. Ona ho umrela? Tu zabil tú výšku, ale... Bill umrel? Zase? Tu nedáme tento level. Pokiaľ nemáme nejaký save, tak nedáme ten level. Bill aj nemá životy? To umreme. Ľudia, to umreme. Tak potom opakujem, potom keď sme náhodou umreli, ale možno to dáme, no. Ešte je šanca to dať, hej. Keď uvidíme nejakú save vec, tak to môžem potom spraviť, no. Som nečakal, že umre táto zvojinka. Ja som fakt to nečakal. Lebo tí boti fakt, je fakt to nejaký mod, lebo tí boti sú občas fakt sprostí strašne. Oni umierajú viac ako ja, tí boti inač. Ja som nechcel zachrániť tú onú zvojinku, lebo... oni budú dokladiť, čiže zachrániť tí boti, len... sú retardovaní tí boti. Za to ja nemôžem, že tí boti sú retardovaní, to už... to už je tým, no. To už je proste tou hrou, nie mňou. A zvlášť, že je to trošku mňa, ja som ako môj ich zachránil, ja sa bal tie výčky, že ho mňou vyplaším. Hej, je tam tá vec. Je tam, oné, môžem helpnúť tú onú kundu. Vyslobodil som ju, yes. Prosím ťa, nevyplaš tú výčku, dobre. Dobre, potreboval som nejaký health pack, môžem takého. A Louis má health pack, dobre. Louis by až mohol oživiť tú zvojinku aspoň. Dobre, takže trošku to bolo hard, ale v pohode. Mali by sme to dať, no. Mali by sme to dať. Je cistern, čo to, cistern, alebo čo to je, neviem. Autíčko je tu. Pekné autíčko. A doporučujem jeden taký dobrý kanál. O, ďakujem, Zoinka. A volá sa taká youtuberka. Doporučujem takú youtuberku, doporučujem. Volá sa, že Little Ball of Giggles. A doporučujem ju preto. Lebo je to super človek a super youtuber. Volá sa, že Little Ball of Giggles. Sa volá. Little Ball of Giggles. Hej, no. A je to anglický youtuber, ak šorí po anglicky z Ameriky. A doporučujem ju, to je všetko, čo poviem, a je to dobrý človek. A škoda, že nevie môj jazyk, no. Takže bola veľmi rada, že to videla. Čo už. No, neviem, či zrovna je fanúšik, ale... je to v pohode človek, som s ňou aj rozprával na Discorde. Párkrát, na jej Discorde, ale nejsem na Discorde jej, pretože Discord neznášam ja. Ona je jedna z mála oných Discord, ona má jeden z mála dobrých Discord serverov, lebo
Ja som bol nejaký 10 Discord serverov a väčšina z nich boli úplne sračky. Sami idioti tam boli, kámo, čo mi hovorili, že aby som skapal. A také veci proste mi hovorili na Discorde, čiže ja nenávim Discord kvôli tomu. Bo tam je veľmi veľa takých malých detí, čo vám píšu hovadiny. A ešte kvôli tomu, že tam ľudia posielajú nechutné veci. Napríklad poslal také mŕtve mačky, som raz videl na Discorde, tam niekto poslal. A veľa mŕtvych tiel, reálnych ľudí, tam posielajú občas. A občas raz tam aj detské porno, bo nechutné ináč strašne. Na Discorde tam veľmi veľa idiotov je proste, čo mám posielal veľmi veľa idiotských vecí, preto nenávidím Discord. Lebo tak no. Bo tam veľmi veľa ľudí tam proste, čo mám posielal také nechutné veci proste. Ako som hovoril, posielal tam detské porno a gore fotky, to neznášam tie veci, tie dve veci neznášam. Hej. Bohužiaľ, tam bolo ich veľmi veľa tých vecí, no. No, detské porno som tam videl iba raz, hej, vďaka Bohu. A gore som tam videl nejakých, neviem, 20 krát možno, aj veľakrát, no. A ja som bol v takom serveri, takom retardovanom veľmi, tak preto to asi bolo, ale ne, proste ten... Ach, to je jedno už, proste Discord neznášam. Discord neznášam kvôli tomu, že som mal tých serverov a tam poslali nechutné veci. Bol to normálny server, kde som to detské porno našiel, to bol normálny server, kde som mal aj kamaráta, to bol taký server takých ľudí proste. Taká komunita proste, ako jedno youtubera. A tam niekto poslal toto. Je proste jeho komunita úplne dojebaná ináč toho oného. Toho oného Ace-a. To bol Ace, to je taký youtuber. Ale doporučujem jeho videa Ace. Ace is Wake, čak sa volá. Toho tiež doporučujem, dobrý youtuber to je. Ale som s ním hovoril na Discorde, ale ja strašne nemám rád proste ten jeho Discord, jeho server. Je to dobrý človek veľmi, len nemám rád jeho server, lebo tam je tam taká... No to je jedno, proste nemám rád jeho server. Proste. To tak hovorím, no. Ale doporučujem jeho kanál, či keď to kúka niekto, tak dajte subscribe mu. Bum bum, dobre, aj sme týchto. Dobre, teraz musím sa sústrniť na tú hru, lebo moc hovoril o tom Discorde. Ako mám už ďalší Discord, oný účet, som spravil si odtedy. Ale nepoužívam ho vôbec a nemám aj nainštalovaný Discord, ale mám ďalší, mám aj účet na Discorde. Stále mám. Ja som mal ešte dve, mal som ešte tušie, dokopy som mal 3 účty na Discorde inač. V mojom živote. A jeden som, na jeden sa vysielal preto, lebo som sa mal ban, na jeden z mojich obľúbených serverov. Ďalší som sa vysielal kvôli tomu, lebo som si odinštaloval tú aplikáciu. Kvôli tým veciam, čo som hovoril. Áno, kvôli tým veciam, kvôli tomu CPčku som z toho odinštaloval hlavne, lebo to bolo strašne debilné to CPčko, čo tam poslal. To je ten idiot, fakt. To bolo. Prečo takí idioti chodia na jeho server, ináč? Prečo takí idioti chodia na jeho server, nechápem. Má taký strašne zlý fanbase. A to je jedno no. To je jedno, to už nemá ani... Ešte tam sú takí idioti, kámo. Tam je, bo tam ešte ďalší tam bol, čo mal CPčko. A on hovoril, že ho mal. Hej. A ja som povedal, že... Že odstrán si to, keď nechceš oné. Ísť do väzenia. A on povedal, že nechcem, lebo ja to mám rád. Áno, takí ľudia tam boli tiež. Bude tam veľa ľudí tam bol. Boli tam napríklad aj ľudia, ty kokos, čo mi písali, aby som umrel. Aj ma celá rodina umrela. Aj takí ľudia tam boli inač. Seeker, tak sa volá, on má YouTube kanál a ten mi písal také veci. Jo, to bolo znechutné inač, keď mi to písal. Písal mi, že zastrelí moju rodinu. To bolo znechutné inač, keď to písal. To fakt, to bolo otrasné inač, keď to napísal na Discorde. Takže viete, prečo nemám rád Discord už. Ste to zistili. Discord je najhoršia aplikácia na svete. Nestiahujte ju. A keď to máte radi, tak zabite sa. Ale ne, prepáčte, ne, prepáčte, to som nechcel plať. Sorry, nezabite sa, ne, v pohode, keď to máte radi, tak v pohode, však. To by som aj rád, by som bol rád, keď som to mal rád, ale ja to nemám rád. Prepáčte za to, čo som povedal, že to je zlá aplikácia, ale je to zlá aplikácia, podľa mňa. Dobre, nemám ju rád. Vy keď ju máte radi, tak super, ale ja ho neznášam, tá aplikácia, je to otrasná kokotina. Plná debilov, pedofilov, mentálne zaostalých ľudí. A zlých ľudí. Takže Discord neznášam. Najhoršia aplikácia, čo kedy stiahol ináč. Podľa mňa je to najhoršia aplikácia mobilná, čo sa dá stiahnuť vôbec.
Je tam aj veľa nacistov, som tam aj našiel veľa nacistov, no. A tým mi až tak nevadili, keď mi nehovorili nejaké veci, ale akože... Tiež dosť nechutný, tí náckovia tam, ináč na tom Discorde. A s tým už nespravím, no. S tými idiotmi to už... Ja sa nesnažil ani nič hovoriť, ja spôsobujem, že by z toho bola politická debata, a potom som nechcel mať politickú debatu. Lebo raz som mal politickú debatu s náckom, a to bolo otrasné, ty kokos, keď to bolo. On napísal, on ako nenapísal mi nič takého zlého, akože, ale napísal mi, že Mein Kampf je najlepšia ideológia. To mi napísal ináč ten idiot. Proste náckov neznášam proste. Proste a nerád sa s nimi dohadujem proste. Nerád sa s nimi dohadujem. Dobre, až ideme tú hru hrať normálne, teraz. Pribažte ľudia, mi buší srdce, kámo. Ruší mi srdce z toho, ak som tu hovoril tie veci, dobre. Má prestať už, ideme tú hru hrať. Dobre, až máme 86 života, OK. Dobre, zombici. Už niekde boomera až počujem. Niekde boomera počujem, niekde boomer. Kurňa, my sa tie ľuďme trasú, my sa trasú ruky, ľudia. Trasú ruky. Čiže idú zombici, mne to je jedno. Ma ogrcal. Ma ogrcal, mne to je úplne jedno. Dobre, tak ideme sem a táto časť, túto časť neznášam, túto časť. Ono, ja, sú dve časti, čo neznášam Sacrifice. Sacrifice je dobrý, dobrá kampaň. Celkom v pohode level design. A je to stále Left 4 Dead, je to sranda, ale sú tam dve časti, ktoré mi robia problém. Jedna z nich je táto časť. A potom tá posledná časť v treťom leveli, tými tromi tankami. To čas nemám rád, lebo tu keď sa spomne tank, tak vy umrete proste. Že on proste vás odhodí a asi prdeli, no. No najhoršie na tomto je ešte to, že keď sa tu spomne tento tank, túto, tak ste v prdeli vlastne, co? Video, tak napíš toto video, keď spojím. No, nemá ani hovoriť poriadne. To je normálka v mojich videách, ináč sa choktávam a tak, ale... No to video je to horšie, ako normálne, no. Aspoň tú hru viem hrať čiastočne. Partially. Prosím vás, zachráňte ma od smokera, vy retardi. I'm dying. Ja umieram inač. My umreme, a neumreme, ok. Dáve, dobre, tak. Tak no. A vieš čo, Discord není zlá aplikácia, len proste nemám rád, proste. To je všetko, čo hovorím. O Discord je dobrý na gaming. Ináč je dobrý. A s kamarátmi četovanie, ale ja na četovanie mám Messengeria, takže tak no. Mne Discord asi úplne uchovnú vlastne úplne. A aj na Instagrame tiež chatujem s ľuďmi, takže mne to asi úplne uchovnú, no. Ten Discord u mňa, ja nemám rád Discord proste strašne. Strašne mám zlé oné skúsenosti s tým Discordom, tak ako nie je to zlá aplikácia, len... Takže zlé skúsenosti neznášam to proste. To je tak, no, to není tým, že proste som nejaký idiot. Lebo tá aplikácia má strašne dobrý systém všetkého, len nemám rád tých ľudí, čo tam chodí na ten Discord, to je všetko. Niečo dobrá aplikácia, len ja to nemám rád, no. A nie som jediný, kto nemá rád Discord. Poznám pár takých ľudí, ktorí nemá rád Discord kvôli tomu istému ako ja. Takže tak, no. A počul som aj o niekom, že chce normálne ho zabiť, nebo takého. Normálne získali jeho IP adresu. Takže aj to som počul, hej. Nemám žiadne náboje na tú M16, bohužiaľ. Už nespravím s tým, ale. Reloading!
Well, fuck. Dobre. A prepáčte, že som nehovoril, som zamyslený trošku. Ale nič, idem teraz hrať a komentovať. Asi idem komentovať, áno. Čo je tento idiot? Zomrel zombík, okej. Toto video budem asi dislike, podľa mňa. Možno budem aj niekto dať dislike. Ale ja budem ignorovať tie dislike ho teraz. Nebudem tie videa vymazávať, však to si iba idioti. Tank je tu inač. Poďme, keď sme videli tanka v tomto leveli. Ja nemám ale vec na ňoho. Nemám žiadny náboj na ňoho. Alebo pištol mám. Nemám žiadny shotgun, nič takého. Máš nízky život máme ľudia. Ne, umrela. Čo, že tam pištole, to nedáme. No dali? Dobre, idem pomôcť Zoinke. Well, to bolo divné. Koľko mu natáčam, aj neviem. 27 minút, skoro 30 minút natáčam. Okay. Čo to video bude pol hodinové, hej. Ja väčšinou nehrajem, väčšinou videa nerobím viac ako pol hodinu, ale... Tentokrát to spravím, no. A pár dva budem, robíme ten posledný level. Oh shit, sorry. Som ešte zombík, ale to bol Luis. OK. Je to safe house, už sme, ideme na posledný level normálne, wow. Dobre, idem sa vyhealovať. Idem sa heal. Idem skúšať túto. Ale tento posledný level je dosť ťažký, takže budem to hrať na normálnu obťažnosť stále. A keď umrem na normálnu obťažnosť viac ako dvakrát, tak potom si dám oné na easy to. Alebo viac ako trikrát, uvidí sa, ako to spravím. Ale nesmiem sa hlavne rageovať, nesmiem to brať vážne a... Ej, no, túto časť som nikdy nevedel spraviť, fakt. Ja akože, túto časť som spravil pred 3 rokmi na normálnu obťažnosť, ale neviem ako to vtedy bolo, neviem aké som mal rage vtedy, či vôbec nejaké rage mal, takže tak, no. Tak zombie si slúku. Bude to ťažké, no, takže. Budem aj bušať srdce všetko, ale dám to, dohrajem tú hru dneska. Dneska tú hru celú dohrajem všetky kampanie, DLC kampanie tým pádom. Ja som typoval, že som dohral tú hru, ako dohral som všetky tie originálne kampane, ale teraz hrajem tie DLC kampane. A túto DLC kampaň hrajem. Lebo jednu som už spravil. Čiže bude to bonus kampaň. Veľa v názve, že bonus kampaň, hej. Boom. Vlastne páči, že som tú hru dohral. Ale bez tých DLCčok. Dobre, že tu musíme dať generátory. 3 generátory musíme dať. A engine start, dobre. Budem robiť jeden po jednom. Tie generátory, nemôžete ich robiť naraz, lebo potom prídu traja tankovia na vás. By som nechcel, no. Bo každý jeden generátor privolá jedného tanka. To viem ináč, som naučil v tej hre. A je tam oný boomer. Boom, boomer. Škoda, že nikdy nevyšla trojka Left 4 Dead ináč. Tak Half-Life 3, nikdy to nevyšlo. Čiže nechávam, prečo Valve nikdy nespravilo trojku, ničoho. To spravilo Half-Life Alyx, ale nikdy nespravil ďalší Left 4 Dead. Až trojka bola strašne super trojka, no to by som rád bol. Keby bola trojka niekedy Left 4 Deadu. Aké nové postavy boli super, aké nové postavy keby mali. To by som si kúpil, to by som si kúpil hneď, keby to vyšlo. No, hneď nie, lebo to by stalo 60 eur a... maximálne tak 20 by som dal za takú hru. Od toho hru som si kúpil za 1 euro, bola kedy som skúpil jednotku a dvojku za 1 euro. A dvojka je moja, jedna z mojich najobľúbenejších hier na svete, dvojka. Hej, táto jednotka, takže... Hej, no takže najlepšie jedno euro, čo som kedy utratil na hry. Čo je super, no. Hej, tam tank, a ja neviem, stiaľ do tanka. Teraz ešte. No vidíte, dali ho sami. Dobre, ale ja musím healnúť niekoho, musím niekoho healnúť teraz. A Bill si zazvoží healing, ak Bill. Ježiš, to sú takí... ľudia, oni sa sami zabíjajú. My sa sami zabíjajú. Oni normálne zničili toto. My sa sami zabíjajú, tí boti sú takí retardovaní. Ale neberiem to vážne, my sa rageovať na tom, ale ja som sa hovorí, že sú tí boti sú retardovaní. Lebo akože, ja som v tej hre tak dobrý, ale tí boti, kámo, to... Akože ja neviem to vymyslel, no s hráčmi by som to lepšie hral. A teraz medkit si teraz dám.
Mám si oný medkit. Osetrovaný se. Dobre, dáme si tento medkit. Mali sme to dať, no. S plným životom by sme to mali dať. A ešte na tento druhý. Ja som spravil šajn druhý? OK, to je problém. Dobre, potrebujem shotgun na tento posledný level, lebo... Ináč by som to nedal asi. Skôr by taký dvakrát to skúsim, potom poviem na easy to dať, keď to nedám na normál obťažnosť. A uvidí sa, ak to spravím. Uvidí sa, no raz to failnem určite, podľa mňa. Raz to určite failnem, takže zombíci. To by ich veľa, no. Ináč tu ich strašne umre veľa, ako tých zombíkov. Strašne veľa, než umiera v tejto hre tých zombíkov, no. Tisícky, fakt. Strel som po Billovi, som milom strelil. Okej, to som nechcel. Dajte mi oni. Dobre. Zdaj sa pozor na život, no. Musím dať pozor na ten život. To v aktivne. Počo mi tank nedal žiadny damage. Teraz som bol rád. Minulýkrát mi dal žiadny damage, minulýkrát. Zoberme túto vec. Ale preč, aby náhodou nestrelili tí botovia. Už je až tank. A tank je veľmi zlý naš tuto. Well, he is a bit too close for me, my friend is the very sexy bitch. Ja tank ma zabije. Ja neviem, ja to neviem, túto hru. Zabij ma už. Idiot. Zabili ho. Yes. Zachúbujem 4 hodiny. Došla mi nejaká notifikácia na YouTube. Nejaká notifikácia mi došla. Čo mi takého posielal, budem zaujímavo inač. Takého mi teraz posielajú. Na YouTube notifikácia, myslím, čo to bolo. Mňa som, že damn. Dobre, nejaký idiot mi dal like na nejaké video. Ale na mojom druhom kanále. A nie na Games Bros. Ja mám 3 kanály inač. Jeden z nich je anglický. A tam ľudia chodia celkom často. Tam mám, jedno moje video malo raz 10 000 zhľadnutí inač. Na starom CoolZen kanále. Ja som mal aj predtým CoolZen kanál. Jeden. Starý. A tam jedno moje video malo 10 000 zhľadnutí. A 200 lajkov. Hej, to bolo oné, ten starý kanál, CoolZen. No a na ten kanál som stratil e-mail a všetko, takže nemôžem bohužiaľ tam nič robiť. Preto tento nový je, ináč by som na ten nahrával. A ten starý už nemám, no. Starý už nemám, no. Ináč niekedy by som chcel niekedy zmeniť ikonku mojho kanálu. Mám tam to škaredé C-čko, no. To tam mám od začiatku, no. Tohto kanála, bohužiaľ. To C-čko, aby som to chcel zmeniť potom. Niekedy možno bude intro a outro, ale to neviem kedy. Nejak od septembra spravím intro a outro. By som mal nejaké normálne. Nejakou dobrou hudbou. Royalty free. Asi nejakou Kevina McLeoda tam dám. Ten robí royalty free hudby dobre. A hej no. Lebo iba od neho používam hudbu a... Ja do mojich videí nedávam žiadnu hudbu inač. Som si všimol. A ja tam nedávam tú hudbu, lebo načo tam dávať hudbu, keď hovorím ja. A zvuk v tej hre počuť. Iba v tých Xbox videách to nie je žiadny zvuk, ale to už bude ten zvuk. Keď to nejako setupnem, no. Tam je až tank je tam. Mne dá damage, zas mi dal damage, nemám ale životy už. Čiže som úplne v prdeli som. Mám inkapacitne, bohužiaľ, nevadí čo už. Už nespravím, ja fakt nechápem ten tank, prečo taký je ťažký. Sme čakali, odkiaľ príde, viete, to je ešte ďalšia vec. Toto failneme asi, bohužiaľ. Toto failneme asi, ja by som potreboval od niekoho akože život. Chcem život, ale most je dole, ja nemôžem ísť na ten most, keď nemám život. Nezvládnem tú misiu. Dobre, tak prvý pokus bol fail, nevadí. Bo to nedám, túto vec, to nedám. Poď zachopuje tank, viete. Všetko dojebávam. Dobre, ja potrebujem Alzoinko, aby mi dal život. Dobre, nič teda, no. Pošujem Andreja Danka. Už to ide, už ideme to spraviť. Fuck, man. Mám iba 3 pokusy môžeme dať. 3 pokusy, 3 pokusy. Kámo, dáme to. Dali sme to, dobre. Dali sme to, dobre, umreli sme. Ale to má byť, to je skriptované. Dal som sacrifice, na prvý pokus som to dal. Na prvý pokus som to dal. Puši mi sa jak idiot, ale dal som to. Normálna obťažnosť. Super. Normálna obťažnosť som to dal. Koľko som to minút dal? Koľko minút som to dal? Nejakých 12 minút mal toto video, okej.
Chlapci mi normálne už. Ja nemôžem už. Už sebe buší mi srdce, kámo. Hodil som 4 lekárničky. 12 boomerov som zabil. Hej, rekord. 2 smokerov, 300 zombíkov. Wow, dobré. Veľa poškodenia, ale zaujímavá 1000 až. Napijem sa, na to sa napijem. Ale aké šťastie to, aké šťastie som mal. Dobre. Bo keď ma tank dal, ešte jeden hit, aby som asi umrel. 1000 zombie umrelo, OK. No super, dali sme to. Ešte bonus bude. Bonus teraz dám. Bonus idem. A idem ukázať survival. No survival dáme si hrať šátely, neviem hrať, spravím lobby. Dáme survival a budeme to hrať s botmi, to budeme hrať. A ukážem, no survival je vlastne na čas a musíte prežiť čo najdlhšie. Vám to ukážem jednu mapu. Tu sú mapy, bade skladíše, tu je most, farma, hej, farmu, dáme si farmu. Typ serveru v pohode. Vytvoríme lobby a ideme to hrať. Aké mám postava, no, vyber postavu, dáme si... Dáme Francis, si teraz dáme, dám si Billa a ideme zahájiť hru. No ale survival nie je až taký dobrý ako ten thing, ako tie kampane ináč, ale dobrý je celkom hrať s ľuďmi, ale s botmi je na nič. Ten survival, to oni hneď umrú, tí boti. OK, správa, ne, Dead by Dawn. Čiže tu je, oné, môj najlepší bol 5 minút, hej, to môžete vidieť. Ja som hral aj to. Welcome to Dead by Dawn, to neviem, čo je Dead by Dawn. To je film, ne? Aha, ja na akom serveri, či čo. Ja hrajem sám. Mám to také módy, či čo. What the f? Prečo tu mám módy? Sa mi dal módy nejaké. Dobre, daj malé. A ako mám, ja musím odštartovať, hej. Dobre, ideme na to. Tam nejaké jeden alebo dve pokusy. Uvidí sa, koľko najlepšie dám. 6 minút je, tuším, bronz. A bronz je 4 minúty, takže dal som bronz. 4 minúty sú bronz, OK. Skúsim dať potom bronz túto, hej. Som raz bol malý než ten bronz. Potom je aj oný silver a potom je gold. Ale gold to neviem dať, gold. Ani silver som nikdy už nedal. Lebo ja som vždycky hral oný. Ja som nehral survival skoro vôbec až tak. Ja som hral ešte tú kampan, no. A kampan som dohral nejakých 5 krát, takže tak, no. No, máme nejaké módy, máme ešte trošku iné animácie, máme tých zbraní, ale všetko je v pohode. Zombíko nevidím, však ja som dal tú vec, ne? Nedal som ju, ja som nedal, aha. Príme na to. Dobre, ideme to spraviť. Dobre, ako tie zbranie, sú trošku iné tie zbranie? A trošku iné, mám trošku viac, aha, rýchlo sa nabíjajú, aha. Ešte nejaký mód tu máme, hej. To neviem, čím to je. Má to väčší recoil, to nepáči, ne? Má ešte recoil. Aspoň, že rýchlejšie nabíjanie tej zbraní je. To je v pohode. A to väčší recoil, no, nepáči. Tu smoker zabil. Frag 1? Aké fragy? Akože špeciálny infikovaný sa akože fragy? Fragy 2? Dobre, až dobre, dvoch infikovaných, to je dobre. Už 30 sekúnd. 30 sekúnd ideme. No a každú minútu ide jeden tank, tuším. Každú minútu bude jeden tank, tak stále. Že hej, no. Čiže máme také dve pokusy, ešte našime rýchli s tou zbraňou. Nej sme, okej. Okay. Tank má veľa života, dobre vedieť. Tank má veľa života. Andrej Danko má veľa života, okej. Okay. Ešte 4 minúty, čo to len. Oh shit, tam je tento on ide. Ďalší frag 3. Je tu oni, aj tank je tu, a je tu aj ona. Sú to títo idioti. A tank môžete vidieť jeho život. Au, mňa dal tento oný idiot. Víte, čo mi moc dlho nevydržia títo boči, no. Mi nás zabudnú a nedajú, ono dole nemáka, no. Nemôžete vieť, že to fakt nedajú oni, hej. Au. Dáme dole tanka aspoň. Jednu minútu vydržím asi iba. Nedáme toto. To faili normálne. To faili sme to normálne, tak jednu minútu som vydržal, bohužiaľ. Neviem, že tam bude ten tank s tými enemákmi. Oh shit. Zabili ma, oh, okej. Okay. Jednu minútu, napíš, ja som mal 6 minút. Dám si nejakú ešte nejakú inú mapu, dám si, ukážem nejaké 2-3 mapy. Ale dal som, mal som, 3 fragy som mal, týchto idiotov. Zabil som 80 infikovaných.
Ale vrajme druhý pokus. A druhý pokus, to čo má, prečo mu svietia oči? To je strašne divný mód toto. Prečo mám tento mód, ja nechápem. To je taká blbosť. To asi niečo som nainštaloval niečo raz asi. Možno. Kampaň, nech sú kampaň, ale... Survival. Krab šátel, vytvoriť lobby. Ja aj tímový režim versus som dal. Versus. Ja chcú versus. Ja chcú versus. Nie survival chcem vlastne, ja som idiot. Nie versus, chcem survival, som idiot. Ale survival, ja som, že versus, ale ja som survival. Dáme si ešte jeden. Nemusí sa, je tu z Čecha, je tu čerpací stanice. Kreško, je čo most, nákladové depo, hej. Bulldharers, yes, tu sme už hrali ten Bulldharers. Less than, to neviem čo je. Ja aj to, oné, to je survival iba kampaň, takže to sa dáme. To asi iba jedna mapa tu je, to som ešte nehral, si vyskúšam toto. Máme si Francis a ideme na to. Čiže toto je ona, s tomu hovorí, toto je mapa, ktorá iba survival. Last stand, no. Colon Cupcake 592 som ja, hej, Francis. A ideme na to, no, ideme na survival vec a stále som na Dead by Dawn. Či Dead by Dawn. 600 Cop versus nejaký mod tu je, hej. Aha, to som si nainštaloval asi niekedy, podľa mňa. Je to som asi nainštaloval asi niekedy, neviem ani kedy, no. No a čo už. Dáme si shotgunu a to je tá mapa, neviem ako vyzerá tá mapa. Keď sa kúmeš, ak tá mapa vyzerá. Zajímavo vyzerá tá mapa. Dobre, ešte nejaký maják, hej, je tu. A kde sa dá, oné, spustiť ten oný, ten mod, čo je toto? To je Grigori Rasputin. Toto je Last Stand, survival iba mapa a toto je jediná vec, čo sa dáme. Potom to už pôjdem na... Potom to už tu si tu odinštalujem a tam na YouTube tieto videá. Potom to. Derek nás sem dostal, čiže tako tam napísané. Nejaký Derek. Nejaké malé detsko tu je. Nejaký cigáň, dobre. Kde mám aktivovať tú vec, neviete? Je to hovorí, že aký dneska dátum. Zajímavé. Dobre, kde sa má aktivovať tá vec? Neviem. Kde aktivujem tú vec? To neukazuje normálne, kde to mám aktivovať. Kde mám aktivovať tú vec? Funguje vôbec aktivovanie tej veci? Že mám ako pokazené. Ja tu len musím aktivovať aj. Dobre, už začíname to, okej, 4 je bronzový štandard. Dáme 4 minúty, asi ne. To ma nedám aj 1 minútu, podľa mňa. Podľa ma dám maximálne nejaký, neviem, nejaký, možno maximálne 2 minúty, podľa mňa. Možno aj ne to, no. Možno iba... pár sekúnd dám, no. Uvidí sa. Uvidí sa, koľko dlho to budem hrať, toto. Huntera sme zabili ešte? Ešte sme zabili Huntera ani, nevadí, čo už. No, ešte oni majú tie servery aj Left 4 Dead 2, tento mod, hej. Zajímavé. Že Left 4 Dead 2 si dáme na konci survival. Taký bonus bude tiež. Tam neskôr. Až na budúci mesiac poďme na tú dvojku. Ale tento mesiac by som chcel ešte dohrať Far Cry 3 Blood Dragon. A to dohrajem, lebo tá hra má len 3 hodiny, takže v pohode. Táto hra má badovej 6 hodín dokopy to malo, tuším. Hej, 6 hodín to malo dokopy. Sme to hrali 6 hodín tú kampaň. A Far Cry 3 Blood Dragon je ešte kratší, takže to dáme aj za 2 dni. Typujem. A zajtra začnem točiť toho Blood Dragona. Dneska si ho stiahnem, no. Dneska. Dobre. Môžem to na easy toho oného. Tank je tu, hej, môžem vidieť jeho život, dobre. Dobre, vieš, môžem vidieť jeho život inak. Hunter! Dve fragy, hej. Tam je som prvého tanka, keď už nič. Mali zrať, že to prvého tanka, no. Prečo má tak veľa života ten tank, nechápem inač. Nemám až tak veľa života inač. Ten tank. To tým modom, ten mod asi ťažšie, podľa mňa. A zase som toto, ne. Ja si môžem pomôcť, aha. Ja neviem klikať rýchlo. Tak mám kliknúť rýchlo. Ja sa ma nemôžem zachrániť normálne. Mne to nejde, to zachraňovanie. Zase sme to faili, zase.
Ve mimo, co jsme aspoň spravili ke uvnitř. Já se ten time zase dal. Nevadí čo už, mě nespravím uvnitř. Já umrem, dali jsme jednu zombíka ke uvnitř. Dalšího. Achievement odomčen, last ten, co se zahral, OK. Dobré, takže tady jsme 98. A mám jen 2 minuty, bohužel, či jsem to dost zlý v tomto onom. Bo hrajem single player samozřejmě preto. No, čo už. Druhý pokus. To bylo všetko z Left 4 Dead jednotky, dohrali jsme ju. Všetky kampaně jsme dohrali. A či tak, no. Hej. A zkoušeli jsme si aj bonus Survival, už jsme to dohrali celou kampaň, takže... Hej, to bylo všetko. A čus!